13. zastavenie. Pána Ježiša snímajú z kríža. Je koniec. Všetci, ktorí sa prišli pozrieť na toto divadlo, už odišli. Jozef z Arimatei, tajný učeník, premáha svoj strach a sníma Ježišovo telo. Nebol som tam. Peter, ktorý som prisahal, že ho nezapriem. Ja, ktorý som vyznal, že on je Božím synom. Nestal som tam. Ja, jeden z jeho najbližších. Bol som od neho vtedy tak vzdialený. Koľko dobra mi preukázal. Toľko ma toho naučil. A teraz, keď snímajú jeho telo, nie som tam. Neprekonal som svoj strach. V tej chvíli som strátil všetko. Bol koniec. Moje oči boli zaslepené. Zabudol som na prisľúbenie, na slova učiteľa, v tretí deň stanem. Diabol nás klame. Tvrdí nám, že je koniec. Že hriechom, smrťou sa všetko končí. Never mu. Ale pamätaj na Ježišove prisľúbenia, pretože s ním sa nič nekončí, no všetko začína.